Ja sa menujem Jan Balog, je mi 16 let, som z Opavy a budu spávať písničko Beyoncé Listen. A jak spíváš? Skvěle, no, prostě. Tadle ta soutěž je připravená na lidi, kteří umějí něco skvěle. I'm holding a wall, the need on me, I follow the voice you gave to me, but now I gotta fly my own, I'm sold when I'm alone, but I'll be moving on, and you talk. Je spíval skvěle. Heň, tá pesnička má v sebe presne takú ten náboj a erotiku a tú vzrušenie, ako máš ty, keď si tínedžer 17-ročný a pozvú ťa, že musíš ísť k nejakému bratrancovi, ktorého si v živote nevidel na svadbu, oblečený v krimplenovom obleku, potí sa, je teplo, si s ľuďmi, ktorých nepoznáš, hrá tam barová kapela. Takto som si to pripadal. Ten istý pocit, akože bože, nech to skončí, bože, nech to skončí, bože, nech to skončí. Za mne ne. Nie, nepostupuješ. Ďakujeme, pekný večer.